Ty nie si žena. Ani v mojom vnútri nebudeš pocit niečoho ženského. Iba keď o tebe hovorím, tak ti moje slova dávajú ženský rod, moje výrazy obrysy ženstva. Ja o tebe totiž musím hovoriť s láskou a s nehou a na to si slova nájdu hlas len tak, že ťa oslovia ako ženu. Srdečne pozývame na festival Embargo, ktorý otvorí naše predstavenie Versus v pondelok o 19. hodine. Som dosť ženská? A?